Tak nachádzame sa na uprisingu a stretli sme Miška Satmáriho. Ako sa máš? Miško Satmári sa má veľmi dobre. Celé leto som nič nerobil, iba míňal zarobené peniaze. A teraz na konci leta trošku sa opäť vraciam do toho vystupovania, preto som aj na uprisingu. Bude stand-up? Bude stand-up na hlavnom stage, na tom najväčšom, čo to vidno ho za nami. Tak áno, bude. Dovolenka už bola, alebo sa ešte len chystáme? Morská, my máme, bohužiaľ, máme to tak, že my chodíme len do Chorvátska a do Izraela. To sú také povinné jazdy, na iné už nezvýšia peniaze. Takže Chorvátsko máme za sebou, Izrael ešte pred sebou. Niečo v televízii sa chystá? Budeme pokračovať na jeseň opäť s reláciou 7 na Jojke a chystáme, lenže to ešte o tom nemôžem veľmi hovoriť. Ale v jesennej sezóne spúšťame niečo veľkolepé, nové, čo sa bude volať Konečne spolu. Zatiaľ iba toľko môžem prezradiť. To budeme veľmi tešiť. Dobre, čo ty a reggae? Ja, o mne, kto ma teda pozná, tak vie, že ja som fanúšik skôr elektronické hudby a synthpopu, ale ak by som mal povedať, že čo sa mi páči asi ako druhé, tak mám rád celkom reggae, lebo to je také akože veľmi upliftnuté a má to dobrý rytmus, že sa ti tak hlava hýbe z jednej strany na druhú a väčšinou ľudia, čo počúvajú reggae, bývajú takí akože slušní ľudia. Neviem, či preto, že všetci fetujú alebo čo, ale tak vidíš na ich tvárach taký zamrznutý úsmev. Pozdravujem všetkých sledovateľov koktejlu, tu je Michal Satmári, lokálny sex symbol a chcel by som zaželať aj redakcii, aj vám, ktorí to sledujete. Nech sa koktejlu darí a nech z toho batolata vyrastie a bude môcť piť aj tvrdé a nielen také sladké koktejly.